slová načmarané na stenách je ten typ knihy, do ktorej sa začítate a všetko ostatné jednoducho bude musieť počkať. Ide o svieži a úprimný pohľad na tému, o ktorej sa toho veľa nehovorí. Hlavný predstaviteľ Adam si ma hneď získal, a to svojim jedinečným zmyslom pre humor, svojou nebojácnosťou a nadhľadom. Autorka skutočne pútavo popísala svet jeho očami, a to najmä preto, lebo tým vlastným očiam Adam nemôže vždy dôverovať. Napriek tejto nepriazni osudu sa však nezdáva a ako každý tínedžer aj on túži po priateľstve a po láske. Túto knihu vrelo odporúčam všetkým, ktorí majú radi nezvyčajné príbehy postav s rebelským srdcom. Určite vás nesklame.